Paolo! Máme problém. Prečo? No, šéf sa trošku nasral, že to je bordel. To je prvá vec. A druhá vec je, Máme tu bordel. že pijeme na práci. Je to pravda? Není. A taktiež máme zlé recenzie. Tuto môžeš, tuto hore. Dobre. A taktiež, že vraj gamblíme. Stoj! Čo robíš? Si úplne dilino. Ne! Takže, chápeš? Pointa je v tom, že máme výhazov. Prečo? Negamblim. Prísahám, že som negamblim. V živote. Nikdy. Dobre, takže musíme si ale stále musíme nejak zarábať, ne? No, ale ja. Keď to ne... Takže, keď nie je to keď to nie je legálnou cestou, je to akou cestou? Ilegálnou. What did he say? Tak, napiap. Pálo, si sa neistá legálna práca? Ideme na to legálne. Nelegálne teda. Idem na to ilegálne. Je ty a na to ilegálne. Poďme na to. Čo sa vajsme? Chápem, Sa dobre. Čo je to? Recepí. Poď si prečítať knihu. Ja sa s ním budem rozprávať, ty zatiaľ rob. Dobrý deň, pane. Kokos. Ja idem začať študovať. Štunde? Že to asi Východne? nakúpiť ingrediencie si poďme nakúpiť naskôr, ne? Dobre, čo si kúpime? Počkaj, dačo chce. Máme loky, že 0 balance. Je tu máš tú knihu. Ale čo chce? Tú knihu musíš zobrať si od neho. Na čo? Lebo tam musíš dať, tam si kúpeš veci proste, súčiastky. Tak potom, ne? Jak to kúpim? Musíme dať tie prachy tam. Do toho boxu. Musíš otvoriť kasu a tu to dať tie prachy. Á, No zober si ich, ty debil. Musíme sa zobrať. no nechce. Počkaj, nevinili sme si na do kasu? Čo nie to tam má? Jaj! Rozumiem. Neviem. Nie, blbosť, čakaj. Koľko som tam naklikal? Som dobrý idiot. Nejsom. Čo som všetko naklikal? Počkaj, 70. Dobre, Čo si to kúpil som to. Neviem, nejak určite. Ale, jak si kúpil? Neviem. No povedz mi, jak si to kúpil. Musíš ísť do tej knihy. Tu na... Ne, ty si to na ňom hodil. Ja viem. Si dobrý idiot. Tu je, Čo to sú. Nervy. Teda naspäť? Dáš to naspäť? No. A teraz len zatiahni sa... Hej. No, kde to mám? Ja aj toto mám. Dobre, pošlo do prdele. Klik. Hej. Daj si Oh shit. Ide? Nie. Čo na to navázal? Ty som idiot. Dobre. Dobre. Čiže sa kúkam. Nejde asi. Nejde nikto. Zatiaľ. Zatvor sa. A to zatím inie tá voda aj? Aj. Asi. Dobre. Ide? Nejde. Dobre, beriem ďalšiu vodu. Či to nebudem miešať? Zase číta knihu. Zaujímavé. Ty kokos! Hen! Môj pozor, nešiel. Nový recipe. Fízel zadu. Ale povedal, mám čas. Kde? Fízel? Skryto. To schovaj sem, potom do skrinky to schovaj sem dole. Dobre, ja už mám Však všetko správne. Ja to dostanem sem. Dobre, počkaj, môžeme dať deň. Za teku zavolám. Počkaj, ja potrebujem vedieť... Pozri, Index, Brewing. Ja som si skákať, čo tak poskakoval. Aj ty si začal skákať? To asi keď skončíme deň. Asi hej. Ja sa idem napiť. Dobre, to nerobí ten sklo. Nech to volá, nech to kaluje. No. Prosím. Ady pri telefóne, halo?
Oh, damn! Čo to je? To je jaké... Dimre! Dve! Ktoré? Josaj order? Hej, To nesem asi, ne? počkej, to je jaká typka? To je jaká čáva? Jak vyzerá? Hen tak. To je ona! Máme ju. Tá kaluje. No ktorá to je? Máme, to bude Johan Webš. Táto! Ne, táto. Ktorá? Však daj sem ten oný. Dám to sem? No, nie, ukáž tú fotku, ja neviem, ktorá to je. Ale ja nemám tú fotku. Asi despawnla. Super. Tu je. Táto to je. Tu máš jednu? Tu máš druhú. A teraz so. Máme 6 niečoho. Hej? Ticho! Dobre, musím si kúpiť ďalšie veci, ďalšie produkty. Vypadnite. Ja som nechcel. Zober knihu a čítaj si vec. Počkajte. Musím ho zavolať. Áno? Ne? Okej. Dobre, povedal, že zajtra dojde asi. Beer. Nejdeš na obed? Nejdeš teraz, čiže to červené? Kúkaj. Nejdeš teraz? Takto? Kúkaj. Tuto. Aha! Tak vyčkajme chvíľku. Hej, ešte to sa už splasím. Toto by mala byť prestávka, vypadnite preč. Choďte. Vidíš, prestávka. Šeš, choďte preč. Nedá sa to nejak dole dať? Neviem, ale počkaj, možno teraz bude? Dobre, ľudia, končíme. Áno. Dobre, zmizne. Dojď. To je fízel. Á, ne, dobre. To je on. To je pán predávač. Treba ich strašne veľa kúpiť teraz. Úplne botlosť treba. No. Dobre. Čo s týmto robiť, prosím? Nejaký typek? Není, ja som myslel, že nejaký typek. A musí to schovať, chápeš? Hej! Ty kokos! Poschovaj to naskôr. Hej! Schovám! To bolo nevyšlo. Pohoda. To môžem vyhodiť, ne? Opa. Ja som kúknul tej knihy Kuziel. Jo! To čo som urobil? Ide! No a ty to je na zemi! To nevadí, ne? Vadí. A botle môžeme mať. My to vlastne môžeme mať, ale tie ilegálne veci nemôžeme mať. A to hlavne není policajt. Nemôžeme mať nič. Jak nič. Dobre, chápem, jak sa to robí. Dobre? Daj pozor, či to nejde. Ide práve, že, ale to je nejaká policajtka, možno, neviem. Ono mi to spadlo! Hen tam nejaká týpka ide. Vidím. To není policajt, ne? Ne, to není policajtka. Mi to celé vysypalo! Perfektne. Pán policajt je. Ale podávam čas. Jak? Rýchlo! Choď tam! Dobre, mám alkohol. A teraz mi vysvetlí, že Ne, niečo ti vysvetlím. on už ide! Pozor, to uvidí! Počkaj, to zakryl novinami som to zakryl. Ja som to... Čo? Čakaj, niečo není! Je tu weed? Nevidím. Je tu weed! Ja nevidím. Bol tam weed, to je deme. Vypadni! Neukáž to mne na oči. Vypadni. Vôbec, zmizni. Super, na čom to kupoval? Zmizni, Buzerán. idiotný. Počkaj, pohoda, ja tu mám jedno. Mám A ja pivo! hrkám ešte. Ja ešte hrkám. Jez a ja. Tak si mohol spraviť počas tohto dňa. Viem. Pošiel do prdele. Počkaj. Dobre.
On mi zmizol proste, on zmizol. Noc. Yes. Som potreboval. Jak noc? Prečo si kúpil noc? Teda prečo si dal noc? Lebo inak sa to nedalo. Však nemáme grains, ne? Mám, poď sem. Á. Ty sa skáčeš zase. Držím tie dverka. Otvorí ich. Neotvorím. Bol banger. Bír, ideme bír. Kde je Mám bír? bír, mám tuto bír. Ja Kámo, neviem. mám úplne veľa flašiek. To je veľa bíru. Niečo dobré. Chce bír? Kto chce bír? Novinka. Musíme začať zarábať, Ura. Čakal sa najskôr počuť, či na niekto nevolá. Čakaj si Bír. na objednávku. Dobrý deň, Máte pani. noviny, keď chcete, tak si prečítajte noviny. Dáš Bum! bír? Dej Dobre. po jednom mi dávaj iba. Co som dal, ne? Ty kokos! 16! 34! To si, že to je pán policajt. Není. Jakže si nechcel bír? To niekde vidíme tie objednávky, alebo čo? Nie. To je veľké jak pán policajt. Není ten miner, ten miner. Comrade. Neviem, čo chcú. Neviem. Tu na tej mojej strane chcú furt pivo. Môže byť úplne iný No. ako ja? Aha! A to nieko iné? Títo chcú pivo. Títo chcú pivo. Títo chcú podľa mňa tú sodu. Jo. A to jak máš potom rozoznávať? To sa proste musíš naučiť čas. Počkaj, ja OK. vieš, a ja ho nemám ako odložiť. Máš, Ja pozrieme. ho už ani ako chytiť. Dobre, viem, ktorý viem, už ich viem rozoznať. Všetky pia si odovzdal? Že nemôžem proste nič Počkej. chytať. Ja nemôžem nič chytať. Jak ne? Môžeš. Nemôžem, je to úplne. Ježi, vypadni ty. Mizni. Trochu je to úplne Nie, že to zabudované. nechce. Už noviny. Preto to môžem chytiť. Jak však, ale chytáš. Dobre, už V to je. pohode. Dobre, ten voláme toho pána tam? Sem? No však Jaký jasne. Haló? Haló? You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable.